Krab. Vlastne krabuliatko, mini krab. Keby ich bola aspoň plná dlaň, to už by bola maškrta. Hlad je najlepší kuchár. Nie som už sám. Čokoľvek chutí všetkým. Ryby! Dúfam, že nezaberie. Bolo by to odrazu veľmi veľa šťastia a veľmi veľké sústo. Malé ryby sú však tiež ryby. A možno tiež znamením, že sme prelomili tú čartovskú smolu. Nebude to sicílska makrela na hrozienkach a mandliach. Exocoetus volitans, lietajúca ryba, nám však bude chutiť, i keď korenená iba silou vôle. I mne už dochádza dažďová voda ako všetkým. Premáhať sa nie je dobré, pretože organizmus stratí veľmi mnoho vody a nemôže potom prijať morskú. Nepremôcť sa je tiež zlé, pretože potom už nebude nádej ovlažiť si posledným dúškom pery. Fatamorgána minulosti, fatamorgána nádeje. Ryby. Zasa ryby. Toto už nie je šanca. To už je istota. Úlovok, ktorý stojí za to. Karol má šťastie, možno preto, že ich nie je ani na Vianoce. Ale gratulácie prijíma rád. Z niektorých častí sa vyrobí rybí koktejl à la Alain Bombard. Recept znie takto. Ryby očisť od plutiev a tvrdých častí, vypitvaj a drobné kúsky vlož do lisu. Šťavu potom zmiešaj s rovnakým dielom morskej vody. Shaker nemáme, ale koktejl bude dozajista osviežujúci. Dobrú chuť, Karol. Na zdravie, doktor. Limbašské to nie je, Lojsko, ani Plzeň to nie je, kdeže... Pardon. Toto je námornícka deľba práce. Ryby, ktoré nám poskytujú túto rozkoš, treba vľúdne nakrmiť. Tak, a je to. Toto je tiež fatamorgána. Fatamorgána privolaná hladom. Fatamorgána celkom iného hrdinstva, celkom iných hrdinov. Svrkli sme sa. Naše túžby, témy našich rozhovorov. Vyplňujeme desiatky testov a záznamov, skúmame vzájomné vzťahy. Ako je to odrazu všetko jednoduché. Filozófia má podobu bravčoviny, etika je z vody a vína a celá psychológia
je vedou o zažívaní. Aj hľa ľudia, aj hľa človek, aj hľa kapitán. Asi je to tak. I myšlienky potrebujú vodu. A my už nemáme ani vôľu rybárčiť, ani vôľu myslieť. Nevypláca sa to. Ako by sme si ani neuvedomovali, čo máme za sebou a čo by sa mohlo stať, keby Passat zasa štrajkoval, alebo keby sa rozzúril. Nie. Bombard musel mať rozhodne viac šťastia a samozrejme i viac vôle. Ktorý z tých večerov, ktorý z tých západov slnka bude konečne posledný na Atlantiku? Kedy konečne zapadne nad pevninou? Kedy sa konečne vyspíme v posteli, ktorá sa nekolíše s plným bruchom a bez pocitu smedu a tiež s istotou, čo je doma. Je to už 31. noc na Atlantiku a ako všetky predchádzajúce je aj táto naplnená snom o pevnine. Nikdy nepochopím, prečo Loiso, keď počas svojej nočnej služby uvidel ako prvý známky pevniny, keď ako prvý zazrel vzdialený majak Martiniku, nás všetkých nevzburcoval a nekričal do tejto poslednej noci zem. Na obzore je zem. Aká to bola asi únava a ľahostajnosť, že nezobudil Karola a Ivana. Prečo mu to bolo jedno? Ráno sme zbadali Martinik už zblízka. Zasa sa stretneme s ľuďmi, totiž s inými ľuďmi. Zasa uvidíme lode, ale iné lode. Zapálil som si sušenú morskú trávu a cítil som ten koniec plavby trochu ako sklamanie. Ivan sa neskôr priznal, že ostatní to tiež cítili ako sklamanie, ale že sa to hanbili priznať. Všetkým sa určite zdalo, že by teraz mali zvoniť zvony a tiec šampanské a prepuknúť všeobecná veselosť. Ale miesto toho sme boli ustatí a Karol sa začal holiť, ako by cestoval v spacom vozni. Báli sme sa búrky a tajfún. Mrzí nás zazda, že celkom všetko je také nenápadné a prosté. Stačí nám hrejivý pocit prvých plavcov našej krajiny, ktorí na jachte preplávali veľkú mláku. Po 32 dňoch pristávame. Nezvonili zvony a netieklo šampanské. Za všeobecného nezáujmu okolostojacich sme si vzájomne pogratulovali a popriali mnoho ďalších míl bez nehody. Ja som bol vítací výbor a Loiso predstavoval davy divákov a televízne štáby niekoľkých amerických spoločností. To bolo naraz slávy. Zdôraznil som v mene športovej verejnosti, že je to prvý raz, čo dve tak malé jachty preplávali spoločne Atlantik
A chlapci predniesli k nadšeným televíznym divákom niekoľko skromných slov o svojom hrdinstve a že to so mnou vydržali. Ako to len povedať nad gratuláciami z domova, v objatí boskov vzdialených tisíce míl? Prečo? Prečo? Prečo, doktor? Kvôli vedeckému pozorovaniu? Alebo hádam, aby ste získali priateľov na celý život? Neurobil som nič z toho, čo som chcel. Vedu som pustil k vode. Chcel som to prejsť. Bolo to ťažké, ale bolo to krásne. A prečo vy, Juro? Toľkokrát ste sa chceli vrátiť. Chcel som byť jeden z prvých, kto taký športový výkon Československu robí. Tóno je racionálny. Tento bude určite presnejšie definovať, alebo celkom presne. Tak ako všetko. To sa dá ťažko definovať. Nebolo to pre peniaze, pretože na tom prerobím. Nebolo to pre dobrodružstvo. Alebo čiste len pre dobrodružstvo. Ja si myslím, aby som niečo videl. Niečo poznal. A hlavne, aby som sám seba pochopil. A vy, Karol? Vy, ktorí ste teraz, Boh vie, prečo v rozpakoch napísať písmená ku kolieskam, prečo ste šli vy, keď kapra nejete ani na Vianoce? Bol to môj sen. Stálo to 3 roky života. Zasa niečo postavím a pôjdem znova. Aby som presvedčil seba i všetkých ostatných, že more nemáme, ale dokážeme na ňom žiť. Potom som odišiel do prístavných uličiek, aby som si tiež dal odpoveď na túto otázku. Jedno viem, nech sme si akokoľvek liezli na nervy vo chvíľach, keď išlo o všetko, sme boli parta. Ale už po chvíli mi začalo chýbať, že sa s nikým nehádam. Videl som tú cestu z brehu. Prekvapený, že celý ten náš projekt nestroskotal, i napriek tomu, že som sa ho zúčastnil. Nie, to posunutie ručičiek nesmie byť to najdôležitejšie. More bije do skál stále rovnako, len my sme trochu iní. Je neuveriteľné, že sme tento raz nestroskotali. Ale ten pocit, že to môže stroskotať niekedy zajtra a napriek tomu ísť, ten pocit za to stojí.